Súhrn herného týždňa práve začína. Vitajte. Začneme populárnou Battle Royale hrou Call of Duty Warzone. Chystá sa pokračovanie. Bude exkluzívne pre PC a konzoly Series X a PS5, čo už vieme. Ale chystá sa ešte jedna verzia, a to mobilná. Activision oficiálne potvrdil, že Call of Duty Warzone ide aj na mobilné zariadenia s operačným systémom Android a iOS. Informácií zatiaľ veľa nemáme. Autori sa o hre vyjadrili iba stručne. Vraj zážitok bude špeciálne vytvorený pre mobilné zariadenia za pomoci špičkovej technológie. To znamená, že nepôjde len o jednoduchý port súčasnej hry na mobily. Pôjde o hru, ktorá bude vytvorená od základov a hráčov bude údajne baviť niekoľko rokov. Postará sa o to priamo Activision, aj preto momentálne hľadá posily do svojho tímu. Otázkou ostáva, ako to bude s Call of Duty Mobile, v ktorom si už teraz hráči môžu zahrať Battle Royale. Dátum vydania zatiaľ nie je známy. Server Metacritic zverejnil výsledky svojej pravidelnej ankety o najlepšie hodnoteného vývojára za posledný rok. Bodovanie bolo v niekoľkých kategóriách, hlavnú rolu zohráva prvá z nich – priemerné hodnotenie hier vydaných v roku 2021. Druhá kategória, za ktorú sa dali získať body, je počet dobrých hier. Tie majú mať hodnotenie 75 a vyššie. Následne sa rozhodovalo aj v závislosti od toho, koľko má vývojár zlých hier a koľko vynikajúcich, teda s hodnotením 90 a vyššie. Minulý rok vyhrala spoločnosť Sega. Tento rok sa umiestnila na 8. mieste. Dnes je prvý Microsoft. Z celkového počtu 10 hier získal skóre 346 bodov. Jeho hry mali priemerné hodnotenie 87,1. Najlepšie hodnotenými sú Forza Horizon 5, Psychonauts 2 a Flight Simulator pre Xbox Series X. Na druhom mieste je Sony s 11 hrami za minulý rok a priemerným hodnotením 81,3. Najlepšími hrami boli Ratchet & Clank, Ghost of Tsushima a Death Stranding. Tretie miesto má Humble Games. Najhoršie skončili vývojári z Merge Games. Ich hry mali priemerné hodnotenie 61,5%. Tento týždeň sme sa dozvedeli o novinkách, ktoré potešia najmä fanúšikov hry World of Warcraft. Doteraz sme sa mohli riadiť iba podľa špekulácií, no Blizzard konečne vydal oficiálne stanovisko. Vieme, čo je nové a hlavne kedy to do hry príde. Začneme novou expanziou pre World of Warcraft. Tá je samozrejme vo vývoji a predstavia ju 19. apríla. Očakávania sú vysoké a toto rozšírenie bude pre hru kľúčové. Shadowlands hráčov veľmi nezaujal a vyslúžil si kritiku. Ak sa im nepodarí doručiť kvalitný obsah ani tento raz, budú to pre hru veľmi zlé správy. Čo sa týka kartovej hry Hearthstone, 15. marca predstavia plány na prvé 3 rozšírenia tohto roku. No a na záver aj niečo pre hráčov, ktorí by si chceli Warcraft zahrať povedzme na cestách. Mobilná verzia Warcraftu ešte nemá dátum vydania, ani veľa detailov, ale to sa môže zmeniť v máji. Autori chcú prezradiť o tomto spin-offe viac informácií. Britské štúdio Frontier, stojace za úspešnými hrami ako Planet Coaster, Planet Zoo alebo Elite Dangerous, predstavuje novú hru, tentoraz zo športového sveta. F1 Manager 2022 je manažerská hra z prostredia Formuly 1. Vyjde už v priebehu tohto leta na PC, ale aj konzoly. Ako už názov hry napovedá, vašou úlohou bude zhostiť sa vybraného tímu. Starať sa o monoposty, výskum, výber jazdcov, financie a podobne. Jednoducho kompletný manažér. Chýbať nebudú licencované týmy ako Mercedes, Red Bull, Ferrari, McLaren, Aston Martin, Alfa Romeo a ďalšie. Vybrať si môžete, ktorý chcete, no nezabudnite, že musíte mať úspech a zaujať vedenie. Vašou primárnou úlohou bude vyhrávať a robiť všetky rozhodnutia tak, aby sa vám to podarilo čo najskôr a vydržalo vám to čo najdlhšie. Autori tvrdia, že na svoje si prídu nováčikovia aj veteráni takýchto hier. Sony Interactive Entertainment pozastavuje všetky svoje činnosti v Rusku. Spoločnosť vydala tento týždeň oficiálne vyhlásenie a s okamžitou platnosťou zastavila všetky predaje konzol PlayStation v Rusku. Navyše v krajine vypína aj PlayStation Store, takže k novým hrám sa ruskí hráči už nedostanú. Nejde však len o digitálne hry a produkty. Nekúpia si ani fyzické verzie hier, doplnky, ani žiadny hardware v kamenných obchodoch. Vo vyhlásení vyzýva spoločnosť na ukončenie bojov, k mieru a oznamuje aj svoj dar vo výške 2 miliónov dolárov. Pred týždňom vyzval ukrajinský minister pre digitálnu transformáciu
organizáciu hernej spoločnosti vrátane Xbox a PlayStation, aby dočasne pozastavili svoje služby v Rusku a Bielorusku. Predaje v Rusku zastavili aj spoločnosti ako Nvidia, Rockstar, Epic Games, Electronic Arts, CD Projekt Red, Ubisoft, Activision Blizzard a ďalšie. Pozrime sa na rýchle novinky. Remake Dead Space má konečne dátum vydania. Bohužiaľ to nebude tento rok, ale až ten budúci. Vyšlo nové príbehové rozšírenie Dawn of Ragnarok pre Assassin's Creed Valhalla. Eivor v ňom musí prijať osud Odina, severského boha vojny a múdrosti. Dátum vydania dostala aj akčná adventúra s Batmanom. Gotham Knights vyjde 25. októbra tohto roku. Amazon sa pustí do ďalšieho seriálového spracovania známej hernej značky. Tentoraz to bude God of War. Vylepšená verzia GTA 5 nebude zadarmo ani pre ľudí, ktorí už hru majú. Hráči na PlayStation však budú mať výhodnejšiu cenu. A týmto to ukončíme. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia pri ďalšej časti.